Takže už mi sa to podarilo celé rozmontovať s tým, že ono to zvonko vyzeralo lepšie ako znútra. Znútra to je vážne tragédia, ale chcem sa vám vlastne pochváliť mojím nákupom v Ísku. Proste kúpil som práve toto balenie, vlastne túto skladovaciu bedničku, dajme tomu, ktorá je úplne presne na našu veľkosť. Teda prípadne, ak by ste chceli, tak je to 39, 38x18. Teda krásny rozmer a ideálne na naše sanie. Pozrieme sa na ten stav, pretože ten je celkom tragický. Tu je dokonca náznak nejaký hrdze alebo niečo také. No, a tuto je totálna tragédia. Bože môj. No, budem sa troška hrať s tým skrutkovačom a troška ho tam párkrát zarazím. Teda troška špinavé. No a my to vyčistíme, hej. Dáme to opäť do tejto nádobky, použijeme naftu s benzínom 1:1 a skúsime to vyčistiť. Samozrejme EGR-ko nevyzerá lepšie. To je opäť tragické. No ale vlastne je to ekológia a prípadne, aby to EGR-ko nebolo zapnuté tých XY kilometrov, ale predpokladám nejakých 300 000 kilometrov, tak by to všetko bolo viac menej čisté. Aj keď stav toho turba by urobil tiež niečo, ale určite by to nebolo v takomto stave. No a v mojom novom motore určite to EGR-ko nebude zopnuté a v podstate nechcem, aby som dopadol práve takto. Tragédia.